to bude hnedá. Podľa mňa čierna. Zelená. Hnedá. Taká. Lebo tu sa stlačíme. Toto bude fialová. Je to bude Fialová. Tak mám. Fialová. debilná maj. Prejsť. Ružová? Ružová. Ale áno. Pozeraj sa na vrchnák, hore to tam je nakreslené. Jaj. Teraz to bude vidieť ako bielý. Žltá. Taká do zlatová. To je zlatá. Bude taká. Už má len 3 formičky našťastie. No, Tak neviem, aká bude. taká tyrkysová. Asi. Tyrkialová. No, tyrkysová. Taká purpurová. Prehral som. Neviem, odkiaľ vymyslel takéto debily. Tak, to nemám ani tušenie. Pozri. Ona to ide niekde dať, alebo už to vypla? Vypla. Mala to na sneh. Alebo to nevráti? Na sneh. Dobre, A čo by dávala do mrazáku, keď je vonku sneh? Pozri. Kde si to robila? Fuj. Jak slíz. No čo to teraz prereže? Možno to zje. Fuj. Niektoré sú jedlé. Farby sú jedlé? Možno je to jedlá farba. Lebo sa to dobre krája. A čo ide teraz robiť? Strblietavej želaty. Neuveriteľné, dokonca aj moja teta robí lepšiu želatinu. A to sa jej poriadne nevydára. Záchod? Čo to chce dať do záchoda? Koľko lízatiek zjedla?